Maďarský automobilový zväz usporiadal 4. decembra posledné podujatie motoristickej sezóny Mikulášsku rally a v Maďarsku sa zišli dve skupiny pretekárov. Jednu tvorili profesionálne tímy, ktoré sa venovali testovaniu a príprave na budúcu sezónu, a druhá skupina bola zložená z pretekárov, ktorí sa prišli doslova zabaviť. Do Vedna však tvorili neuveriteľných 200 posádok. Máme nové vozidlo, hej, Suzuki. No a vlastne sme si povedali, že pôjdeme, teda u nás nie sú vôbec šotoliny. Prahu sme už síce štartovali, ale u nás ani na Slovensku, ani v Českej republike nie sú šotoliny, tak sme zvolili tú trať, pretože na šotoline sa ide na blate, takže si myslím, že ako na tréning je to super. Do prvej skupiny patril aj Stilex Tuning Team na čele s najúspešnejšou posádkou sezóny Jozefom Berešom mladším s Petrom Starým. V tíme padlo definitívne rozhodnutie. V tom istom čase sa totiž lúčili so sezónou aj na pražskom rally šprinte, no prednosť dostalo Maďarsko z pochopiteľných dôvodov. Pretekalo sa totiž na šotoline, ktorá bude v budúcom roku v prevahe na pretekoch svetovej série Junior VRC. Do Maďarska sa rozhodol vycestovať aj ďalší Slovák, nádejný ešte iba 18-ročný Michal Riečica s českým spolujazdcom Jaroslavom Novákom. Na Slovensku túto posádku nebolo vidieť, pretože odjazdili kompletný maďarský šampionát. Aj toto bola ďalšia z príležitostí na testovanie techniky. Pocity sú celkom dobré, mohlo by to byť aj lepšie s časmi. Trošku sme zle obuli pneumatiky a tým pádom sme aj dostratili. A teraz na toto druhé kolo to bude lepšie, si myslím. Príjemným prekvapením bola aj účasť českej posádky Jan Kopecký s Filipom Schovánkom. Zaradili sa k mnohým, ktorí zbierali ďalšie kilometre na šotoline v triede N4 a v Maďarsku získali rovnako ďalšie, nové skúsenosti. Tak přišli jsme sem zkoušet právě matadorky, protože to je šotolinová soutěž a Matador udělal nějaký nový kola a chtěli vyzkoušet, takže to je ideální příležitost. Je jenom pro nás jenom utestování, protože tady se nemá smysl nic honit za výsledkem, tady těch rozdělení tříd, tady mají všechno dohromady, takže s tím jim tady nemůžeme stačit těmáčku. Rozbahnená trať maďarskej rally im poskytovala dostatok príležitostí na preverenie pneumatík. Tak trať je veľmi mokrá, večer pršalo, celú noc pršalo, včera už k večeru bola trať celkom zjazdná, síce boli veľké diere, ale bolo to na šotoline, hej. Vysunuté blato bolo a vlastne teraz úplne celé na blate, takže ten predný náhon vlastne nemá vôbec žiadny výjazd zakrutým, takže sa trápime s tým. Tak v podstate prejde nejakých 180 až 200 aut na tej trati, kolaje budú veľmi vyjazdené. Takže sa držať v tých kolaju a si myslím, že podmienky bude stále horšie a horšie. To, že sa na štartovnej listine predstavili známe domáce mená so špičkovou technikou, prilákalo na trať, ktorá bola tvorená dvojicou rýchlostných skúšok, množstvo divákov. Tí doslova pokryli trať a je vidieť, že do ich povedomia sa dostal svojimi úspechmi aj Jožko Béreš mladší. Motory týchto špeciálov na určitý čas utíchnú, no už teraz na povrch prenikli informácie o tom, že Michal Riečica sa v budúcej sezóne predstaví opäť v maďarskom šampionáte, kde bude zbierať v kvalitnej konkurencii cenné skúsenosti. Tie by mal zúročiť aj v 7 šotolinových podujatiach talianskeho šampionátu. Prísľub dostali aj niektorí z organizátorov, že Michala uvidíme aj na Slovensku. V podstate som si nemyslel, že bude až také ťažké, pretože blato bolo veľmi veľké a s tým predným náhonom sme sa vlastne trápili. Výjazd sme vôbec nemali žiadny, pretože hrabal to na jednom mieste, ale v druhom kole trošku to vyschlo, ale zase 200 aut na tom prešlo, alebo 180, tak tie trate boli veľmi rozrité vlastne. Na kameňoch sa išlo na blate, koleje bolo veľmi veľké vyjazdené, takže si myslím, že bola to veľmi ťažká súťaž, ale super naučenie. Tak v podstate zase máme nejaké skúsenosti s predným náhonom na šotoline, lebo vlastne nemali žiadne, hej, s predným náhonom. Vlastne absolvovali sme 60 ostrých kilometrov, takže si myslím, že super. Najbližšie ešte zatiaľ neviem, čo pôjdeme budúci rok, ale chceli by sme určite nejaké šotolinové súťaže štartovať. Super to je. Ťažký šotolinový povrch spojený s výdatným dažďom v predvečer štartu poznačil priebeh prvých dvoch meraných úsekov. Rozbahnené trate znemožnili uplatnenie vozidel poháňaných jednou nápravou v absolútnom hodnotení a aj preto v konečnom hodnotení skončila posádka Jozefa Béreša s Petrom Starým na 10. mieste v celkovom poradí. V Maďarsku sa v celej plejade kvalitných vozidel predstavili aj vozidlá najvyššej špecifikácie VRC. To bolo pre divákov opäť s pestrením. Novopečený majster Slovenska Jozef Béreš mladší s osvedčeným spolujazdcom Petrom Starým mali plné ruky práce. Bolo potrebné vybrať správnu techniku pre tú nasledujúcu sezónu. Stilex Tuning Team totiž poslal do sídla Medzinárodnej automobilovej federácie záväznú prihlášku pre túto posádku do svetového šampionátu Junior VRC.
Rozhodnutie padlo na vozidlo Suzuki Ignis Super 1600. Testovania budú pokračovať v januári na rally v Rakúsku a potom na nich čaká 6 podujatí. Tým prvým, ktoré absolvujú, bude švédska rally na začiatku februára. Očakávania sú veľké, tak držíme prsty.